Všetci to poznáme. Byť či nebyť. To nie je naša otázka. Ale zostalo dosť iných. Skôr záhad ako otázok. Až priveľa záhad. Až priveľa záhad na obyčajný kus kameňa. Lenže toto nie je kus kameňa, to je smrť. Ibaže prišla pred 10 000 rokov a to je dosť na to, aby akákoľvek tragédia vyvetrala. Toto je ľudský mozog. Presnejšie povedané, kamenný duplikát. Výliatok lebečnej dutiny. Čosi ako zvečnelá, skamenelá myšlienka, ktorá sa zrodila v poslednom okamihu života. Aj ona je záhadou. Kamenný mozog má svoj vedecký názov i heslo v encyklopédii Slovenska. Gánovský nález. Prvý nález neandertálskeho človeka na Slovensku. Roku 1926 vykopal Jaroslav Petrbok na travertinovej kope Hrádok v Gánovciach veľký odliatok, vyplneninu, ktorú pripisoval mamutovi. Až v roku 1937 zistil, že odliatok patrí ľudskej lebke. Aj toto je záhada, historické svedectvo. Encyklopédia totiž klame. Predovšetkým Petrbok výliatok nikdy nevykopal. A sotva si niekedy myslel, že patrí mamutovi. Rozhodne nie do roku 1937. Petrbokovej pozostalosti v Prahe som našiel článok. Považuje skamenelý mozog pračloveka z poslednej medziľadovej doby za svoj najvýznamnejší objav. Nález tento stane se jistě předmětem bádání světových učenců a bude se řadit vždy k nejvýznamnějším nálezům toho druhu z celého světa vůbec. A tento článok vyšiel 18. októbra 1933. Našiel som aj ďalšie Petrbokové články. A všetky vyšli dávno pred rokom 1937. A ani v jedinom nejaká zmienka o mamutovi. Naopak, Petrbok vždy píše o skamenelom mozgu pračloveka. Aj za omylom encyklopédie sa teda čosi skrýva. Záhada alebo prinajmenšom príbeh. Ale k tomu si treba ešte všeličo vysvetliť. Predovšetkým, toto nie je originál, ale len kópia výliatku. Výliatok som nikdy nevidel. Je ukrytý za hrubým plechom trezoru Národného múzea v Prahe. A tak len z dopočutia viem, že vraj má 3 prírastkové čísla. Ak je to pravda, potom trojnásobná inventarizácia je originálnym svedectvom o našom najstaršom známom predkovi. O doposiaľ najstaršom známom obyvateľovi Slovenska. Nejde teda o málo. Žil asi pred 120 000 rokmi a vyzeral približne takto.
neandertálec. Dnes takmer nadávka. Ale neandertálsky človek patrí medzi najpopulárnejších obyvateľov našej planéty. A zdá aj preto, že vošiel do histórie s razanciou. Stalo sa to v Durinsku, v Neanderovej doline, v Neandertále. Na mieste údajne veľmi malebnom. Neviem, nikdy som tam nebol. Tieto obrázky sú z knižky Jozefa Kleibla Cesta za Adamom. V nedalekom mestečku Eberfeld učil v tom čase matematiku a prírodopis profesor Johann Karl Fuhlrott. Vtedajší robotníci odkladali čudáckym profesorom všetko zaujímavé, čo našli pri ťažbe kameňa. A bol to dobrý zvyk. Vďaka nemu sa zachovalo veľa vzácností. Nielen v Nemecku, ale prakticky na celom svete. Aj gánovský vyliatok. Profesor Fuhlrott sa dohovoril rovno s majiteľom kameňolomu, pánom Beckershofom, a ten mu posielal údajne celé balíky z kameňelín. Roku 1856 sa v kameňolome čistila jedna jaskyňa od hliny, ktorú do nej nanosili dažde. Nedaleko vchodu narazili robotníci na akúsi kostru. Zhodili ju zo svahu aj s hlinou, ale všimol si to pán Beckershoff, nechal kosti pozbierať a poslal profesorovi Fuhlrottovi. Myslel si totiž, že sú to kosti jaskinného medveďa. Fuhlrott rozbalil balík a pochopil, že tentoraz sa našlo čosi celkom výnimočného. Nebolo toho veľa, ale profesorovi Fuhlrottovi to stačilo k revolučnému záveru. Kosti z Neanderovej doliny patrili predkovi človeka, pračlovekovi, pratypickému jedincovi nášho plemena. K spolupráci si prizval profesora Schaffhausena a ten povedal celkom jasne. Kosti patrili drsnému, divému človeku zvieracej tváre, ktorý sa ponášal na opicu a sú najstaršou pamiatkou na niekdajších obyvateľov Európy. To, čo sa odohrávalo potom, je všeobecne známe. Prvý a najstarší pokus odohral sa dávno pred Darwinovým vystúpením. Nahradiť Adama a Evu poloopicou vyvolal veľké spory. Ale potom sa našli aj ďalšie kostry, ktoré nepripustili nejaké pochybnosti o tom, že človek sa vyvinul z tvorov ponášajúcich sa na zviera. Po každej stránke to potvrdil krapinský nález neandertálca ľudožrúta. Ľudia vášnevo diskutovali o vzhľade neandertálca, o jeho myslení, schopnostiach, duši. Gánovský nález však vniesol do problematiky nový rozmer. Čas. Gánovský výliatok sa našiel v Travertínovom kameňolome. To sú oni, Gánovce. Petr Bock to tu dobre poznal. Pravidelne sem chodieval a dobre teda vedel, že výliatok mozgovne sa našiel v tej istej vrstve ako výliatok panciera korytnačky, teda vo vrstve z teplého obdobia. Aj preto sa mi nepozdáva tá zmienka o mamutovi, ako je uvedená v encyklopédii. Isté, že aj mamut tu bol, ale v nižších, starších, studených vrstvách. A hore zase
lístie chladnomilnej brezy a ihličie borovice. Je to ako tá detská hra. Zima, zima, mamut. Teplo, výliatok mozgovne. A zase zima, zima. Zázrak. Na tomto mieste by mala stáť pamätná tabula. Stújnoho posvátna místa sú, kamkoliv kráčiš. Nie je. Celé je to tu, v troskách. Kedysi tu býval kopec a travertinový kopec sa volá Kopa. Táto kopa sa menovala Hrádok, pretože na jej vrchole stávalo predhistorické hradisko. Bola vysoká asi 20 metrov, zaberala plochu niečo vyše hektára a ešte keď sa začala ťažba, z nej vytekala voda. Podľa Petrbokovho svedectva sa volala Jedová studnička. To meno si treba zapamätať, je veľmi príznačné. Na tomto mieste sa nezvýšilo takmer nič, ale travertinových kop je ešte aj dnes na Slovensku veľmi veľa. Slovensko je travertinovou veľmocou. Toto je napríklad dreveník, travertinový gigant. Je to neuveriteľné, že taká kopa kameňa, vysoká 300 metrov, vyrástla z minerálky. Ale je to tak. Vidno to o kus ďalej na Sivej brade. Voda rozpúšťa pod zemou vápenec a vynáša na povrch v podobe minerálnych solí. Tam voda vysychá a minerály sa zrážajú. Vytvárajú tenké kamenné vrstvičky. Postupne zanášajú všetko, čo sa im postavilo do cesty. Trávu, kvetiny, kamene. Dnes aj igelitové vrecká, papieriky od žuvačiek, špačky, cigaretové krabičky. A vrstvičky sa ukladajú jedna na druhu celé tisícročia a za priaznivých okolností ich možno sledovať tak, ako letokruhy na dreve. Postupne vytvárajú celé hory. A v horách je všetko, čo zatopila minerálka. No nie len listy, ihličie, kosti, drevo, šišky, kamene. Travertinové pramene vábia život. Je v nich výborná voda, niekedy dokonca teplá. Lenže kráter sa môže stať pascov. Z vody vychádza kysličník uhličitý a ten je ťažší ako vzduch. Ak má kráter vhodný, uzavretý tvar, usadzuje sa v ňom. Nemá farbu